konečne zviera dostanú do vnútra. Presne tak, veľmi oni im na konci dňa, oni nedávajú papať cez deň a na konci dňa im dajú meso do vnútra a na to vlastne ten lev príde, pretože je hladný a chce sa napapať, tak príde do vnútra a chovatelia zavrú za ním tie dvierky. A zacíti to. Takže preto takto ich nalákame do vnútra. My tu máme ešte také priestory vzadu, kam my nepôjdeme, ale sú tam ešte také boxy a keď papajú, tak oni ich vlastne oddelujú, hej, tí chovatelia, aby sa nepobili. A potom zasa môžu byť spolu. Čiže celý deň oni trávia.